Dnes z pozície štátnej tajomníčky Ministerstva školstva Slovenskej republiky sa usilujem v rámci svojich možností a skúseností pomôcť tým, ktorým nie je osud našich detí ľahostajný. Nakoľko by som vo svojich snaženiach chcela pokračovať ďalej v oblasti procesu optimalizácie výchovy a vzdelávania s dôrazom na kvalitu, rozhodla som sa uchádzať o post poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky. Vždy, keď počujem slová piesne Horehronie, v mojom srdci sa vytvára nádherný obraz mojej rodnej krajiny. Pod Kráľovou Hoľou som prežila kus svojho života so svojimi rodičmi a bratom. Neoceniteľnými sú pre mňa chvíle prežité v lone prírody späté s mojím otcom, Martinom Kamzíkom, veterinárnym lekárom. On ma naučil úcte k prírode, ale aj k životu. Po mojej mame som zase zdedila vieru a vytrvalosť. Som človekom, ktorý neodsúva problémy, ale ich rieši, aj keď v živote nejde všetko podľa mojich predstav. Jedno miesto v mojom srdci patrí aj malebnej krajine na Orave. Chodievam tam s mojimi deťmi, pretože tam majú svojich príbuzných po starom otcovi. V živote sa snažím hľadať rovnováhu a harmóniu, pretože každý má právo na svoje šťastie. Trvalé miesto v mojom srdci ale bude mať navždy východ nášho krásneho Slovenska. Tu som začínala svoju pracovnú kariéru. V mysli sa mi teraz vynára spomienka, keď som ako mladá učiteľka v malých dedinkách pod Duklou začínala chápať a vnímať zložitú, ale citlivú detskú dušu. Neoceniteľné sú pre mňa aj skúsenosti z mojej funkcie riaditeľky gymnázia v Stropkove, čo dnes využívam aj ako štátna tajomníčka na ministerstve školstva. Viem, že vedomosti a vzdelanie sú dôležité aj pre mladých ľudí, aby vedeli odolať nástrahám života. Či už sú to drogy, agresivita alebo závislosti na internete. Ani ja nie som ľahostajná voči týmto javom, ale iba konkrétne činy prinesú konkrétne výsledky. Vždy, keď vidím úsmev v detských očiach, hovorím si, že všetko to, čo pre nich robím, má naozaj svoj zmysel. Bibiana Obrimčáková kandiduje z 52. pozície na post poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer sociálna demokracia. Správna žena na správnom mieste.